tak kamerujem stromy. Divino žrabec, Paťo. Ne, ja nebudu plakať. Budu plakať. Divino žrabec. Ty si. Ty ježi baba jedna bachrata. Netrafil. Nevadí. Oh my god. Minulý to plná benzínka bola naša. A Šimon si ho zobral. Však lebo na to nemá. Ja no, zabudol som ho noci. Oh my god. Ja viem, to sa nás za to si svedí odchodný. Čo? To je čak dosť. To vypadne. Bula. Natočíme na to na YouTube. Budem slavný youtuber. Zrovna sa ide kúkať, že koľko to zarobím minulý mesiac. A zrazu. 20 €. Ale nie, veď ideme naspäť. Ja si musím zarobiť YouTube money. Daj loptu. A môžu si teraz zavoziť? Ale nechod za nimi. A môžu si teraz zavoziť? Veď mu hovorte! Inak kto ti dovolil si tú benzínku zobrať? Je to tvoja? Nie. Ale ja som si ju našiel. Je to Mirova. To som ju našiel. Ale ja si to je Miro za to. Ej, tak Miro by ho mal mať. Miro, že mu to volí? A kamerujem. Hej, inak Šimon ti ubránil tú benzínku. Jej. To piči. Samé bunda dvakrát, 10 kg. Tu máš teraz Miro. A to by sa. Nevadí. Takého to by sa či čo? Ja som teraz. Ahoj, dajme. Ideme hrať valačky, detičky. Paťo! Som čuvajo! Ježiš. Čo mi robí? Detičky! Čo to má byť? Dole 10 kg. Či ale štíko. Šimon, Paťo, hnusný. Juro, chce niečo vidieť? Postaň! Ukáž mi pán. Teraz sa podíš. Ježiši, už ma to bolí. Život je všetko, srdce nebolo. Ešte. A toto robí. Čo robí Juro? Ty si to mal hodiť na hlavu skoro. Paťo, ja už viem, kde by ma zabíja, skurvel. Tak tu pôjdeš hore, potom rovno. Ja viem, to je tvoj dom smutku. A ty sa neozývaj, kokot. Ja viem, kedy si sa vyjebaný. Dávaj, hoď. Poďme to hrať a vy uhnite. Po teba. Dobrý. Prestaňte. Čo môžeme byť? Basketbalista. Daj. Juro, ideme sa mlátiť? Hej, ale hej, toho černocha. Ale ja vyšiel to strať. Čurá. Hej. Čurá. Nechcem hodiť. Abaj. Ivan, ja som to strajil. Abaj. Vidíš, dívaj sa na Šimona, on tu nevie hádzať. On s tým nevie narábať.